Nielen povinná školská dochádzka poskytuje žiakom nové vedomosti, ale i úloha umeleckého vzdelávania má svoj význam pri formovaní osobnosti dieťaťa. Záujem žiakov o rozvoj svojich kreatívnych schopností je citeľný v Trebišove na základnej umeleckej škole. Poslaním tejto školy je objavovať a rozvíjať detské talenty. Vzdelanie poskytuje širokému vekovému spektru od štvoročných detí až po dospelosť. 27 kvalifikovaných pedagógov tu vychováva žiakov k umeniu a pripravuje ich na ďalšie vzdelávanie na stredných umeleckých školách, konzervatóriách či vysokých školách s umeleckým a pedagogickým zameraním. Výučba prebieha v 4 odboroch. Učí všetky hudobné nástroje naša škola. Čiže od toho základného klavíra až po cymbál, cez saxofón, cez violončelo. Žiaci majú možnosť zapojiť sa aj do súborovej hry a tam rozvíjať svoje schopnosti. Môžu účinkovať v akordeonovom súbore, gitarovom, máme ľudový súbor, zmiešaný orchester, dua, tria či štvoručné hry. Škola hry na gitaru je učebnica v podstate pre gitaristov a existujú rôzne školy od rôznych gitaristov, od rôznych autorov a každý učiteľ si vlastne vyberá to, čo je podľa neho vhodné, pretože každá škola je zameraná na niečo iné. Každá škola má iný postup. Jednotlivé hodiny sú zamerané tak, že príde žiak, zahra stupnicu, etudu, polifóniu a potom ideme na prednesové skladby. Ale niekedy tá hodina je zameraná špeciálne, napríklad keď sa pripravujeme na nejakú súťaž, tak sa venujeme jednotlivým skladbám. Nacvičovali sme a trénovali sme po jednotlivých hlasoch, vyzdvihovali sme tému, čo je dosť zložité. K tomu treba dať ešte aj dynamiku. Žiaci výtvarného odboru sa venujú rôznym technikám, ako je maľba, kresba, grafika, fotografia, keramika i počítačová grafika. Tanečný odbor vyučuje učiteľka, ktorá roky účinkovala ako baletka v štátnom divadle v Košiciach. Po prvých rokoch technickej prípravy potom sa učia podľa osnov všetky druhy tancov, všetky druhy krokov, postojov. V treťom ročníku pribúdajú už ďalšie nové predmety, ktorými sme sa vlastne pripravili a je to tzv. Klasický tanec balet. Áno, to sú tie cvičenia pri tyči, exercis à la barre, potom cvičenia na voľno, exercis au milieu, skoky. Literárno-dramatický odbor vychováva budúcich amatérskych recitátorov, režisérov a divadelníkov. Robíme veľké projekty každý rok, tanečné predstavenie. Tam sú až 3 koncerty. Minulý rok sme urobili jeden veľký projekt a to bol muzikál. Žiaci počas hudobnej náuky pracujú na interaktívnej tabuli. Jej výhoda spočíva v tom, že deti sú aktívne zapájane do celého procesu a zároveň sú jeho tvorcami. Prostredníctvom tabule pedagógovia vytvárajú tajničky, do ktorých žiaci doplňajú rôzne akordy, noty či znamienka. Edukácia teda prebieha aj interaktívnou formou. Každá jedna trieda je vybavená notebookom s pripojením na internet a s notačným programom Sibelius. Takže myslím si, že toto nie je štandard, toto je trošku nadštandard. Budúci mesiac sa na základnej umeleckej škole uskutočnia prijímacie skúšky na nový školský rok. Hlásiť sa na ne môže každé dieťa, ktoré má vzťah ku kráse a záujem o umenie. Žiaci základnej umeleckej školy sa pravidelne zúčastňujú súťaži na regionálnej, celoslovenskej a medzinárodnej úrovni. Veľmi sa mi tu páčilo a strašne som obdivovala všetkých hudobníkov, ktorých som videla. Pripravujem sa aj na súťaž, ktorá bude v máji v Dolnom Kubíne. V tejto škole tu je úžasný prístup k ľuďom, veľmi sú tu priateľskí učitelia a proste je to úžasné prostredie. Do tejto základnej umeleckej školy som chodila na divadelný odbor a momentálne ešte končím flautu a som veľmi spokojná, máme tu skvelých učiteľov. Škola okrem svojej hlavnej činnosti udržiava a rozvíja kultúru v meste a prispieva svojim programom aj pri príležitostiach otvárania výstav v múzeu a kultúrnom centre Južného Zemplína.